Každý deň pracujem s nadšenými ľuďmi, ktorí sa s odhodlaním podieľajú na budovaní budúcnosti mobility priamo tu v Košiciach. Spoločne nevytvárame len autá, ale aj pracovné prostredie, v ktorom sa inovácie, udržateľnosť a tímová spolupráca stretávajú každý jeden deň. Vízia Volvo Car Košice je veľmi jednoduchá. Chceme byť najvýkonnejším závodom, aký máme. Ak sa navzájom počúvame a zdieľame skúsenosti, som presvedčený, že vždy spolu nájdeme lepšie riešenia. Pridajte sa do tímu Volvo Car Košice. Vo Volvo Cars veríme, že všetko sa začína ľuďmi. Mám to privilégium pracovať v úžasnej spoločnosti, kde veríme, že práve ľudia robia rozdiel. Sme zamestnávateľom, ktorý poskytuje rovnaké príležitosti všetkým. Vaša národnosť, pohlavie, vek ani orientácia tu nehrajú rolu. Veríme, že spolu sme silnejší a práve spoločne formujeme našu budúcnosť. Naša práca je skratke o príbehoch. Staráme sa o to, ako náš závod hovorí so svojimi zamestnancami, ale aj s celým Slovenskom. Je pre nás kľúčové, aby každý rozumel, čo robíme a aby sa naši ľudia cítili byť skutočnou súčasťou tímu. Energia. Je to niečo, čo tu naozaj cítiť vo vzduchu. Cítiť to v ľuďoch, ktorí sem prichádzajú, v našom závode a hlavne v tom, ako neuveriteľne rýchlo sa tu veci hýbu vpred. Je to energia niečoho nového, čo prichádza do Košíc. Hľadáme ľudí, ktorí sa chcú učiť, ktorí sú otvorení zmenám, dokážu riešiť problémy a majú proaktívny prístup k zlepšovaniu. Naša spoločnosť investuje do vzdelávania zamestnancov, ponúka školenia a kariérny posun, vďaka čomu sa dá profesíne rásť a zlepšovať svoje zručnosti. Vo Volvo Car Košice sa bude vyrábať veľké množstvo vozidiel. Ich bezchybná kvalita nezávisí len od strojov. Je výsledkom dôkladného plánovania a optimalizácie procesu. Budeme jedni z prvých v strednej a východnej Európe, kde bude vznikať megaodliatok ako súčasť nášho auta. Pre výrobu megaodliatkov je kľúčový nielen efektívny stroj, fungujúca technológia, ale aj skúsený a odhodlaný pracovník. Ak chcete byť súčasťou zavádzania najmodernejších technológií a taktiež megaodliatkov, jedinečného produktu a procesu v rámci Európy, staňte sa súčasťou Volvo Cars Košice. Každý deň prináša nové výzvy a príležitosti na zlepšovanie procesov, aby výroba prebiehala efektívne. Pre mňa je v Lisovni veľmi dôležité budovať dobrý tím, založený na vzájomnom porozumení a zároveň je dôležité, aby mal každý v prevádzke svoju jasnú úlohu. Plánujeme údržbu alebo spotrebu energií tak, aby sme problémom predchádzali, nielen ich riešili. A práve táto neviditeľná práca zabezpečuje, aby sa celý závod ani na chvíľu nezastavil. Náš cieľ je jednoduchý. Hladký, bezpečný a efektívny štart, ktorý udá tón všetkému, čo bude nasledovať. Musíte byť človek, ktorý sa nebojí prijímať nové výzvy, pretože tento závod budujeme od základov. A takýto prístup je nevyhnutný. Každý deň prináša v logistike novú výzvu, no jedným z tých najnezvyčajnejších prípadov bolo možno dopraviť urgentné diely vrtuľníkom, aby sa zabezpečila výroba. Čo by som povedal niekomu, kto si myslí, že logistika je len o kamionoch a skladoch? Povedal by som, pridajte sa k nám a veľmi rýchlo spoznáte realitu. Ak chcete pracovať v medzifunkčnom prostredí, kde spoločne riešite problémy, zlepšujete procesy a zdieľate svoje skúsenosti, potom si prácu na oddelení Propulsion užijete. Hľadáme tímových hráčov a ľudí, ktorí radi riešia problémy. Ak ste ochotní učiť sa, tvrdo pracovať a zároveň sa pritom aj zabaviť, karosáreň je pre vás to pravé miesto. Hľadáme ľudí, ktorí dokážu pracovať v tíme. Chcú sa učiť nové veci a neboja sa riešiť problémy. Toto je kombinácia, ktorá nás posúva vpred. Pre mňa je ideálny kandidát ten, kto sa neuspokojí iba s dostatočným, ale hľadá riešenie, ako veci robiť lepšie. Predchádzať chybám a neustále zlepšovať naše procesy je úlohou všetkých nás. To je presne to, čo robíme tu v Košiciach. Budujeme plne elektrický závod a formujeme to,
Ako bude vyzerať udržateľná mobilita zajtrajška? Naši ľudia, naša kultúra, naše hodnoty a naše produkty vytvárajú výnimočnú kombináciu, ktorá nemá konkurenciu. Spoločne nevytvárame len autá, ale aj pracovné prostredie, v ktorom inovácie, udržateľnosť a tímová spolupráca určujú to, čo robíme. Nie je to len o tom, čo tu stojí, ale hlavne o ľuďoch, ktorí tu budú spolu s nami. Budeš medzi nimi aj ty?